Ahojte, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia, dúškom čerstve vody pripijam na vás všetkých a dnes sa chcem podeliť o svoj taký protokol, ktorý mi pomáha držať moju imunitu aj posledné dva roky veľmi silnú a v podstate prešiel som celou touto fázou bez nejakého zaváhania a hlavne by som chcel, aby to mohlo pomôcť aj iným ľuďom z toho dôvodu, že Odborníci hovoria, že Omikron bude vrcholiť v Európe počas nasledujúcich 2-3 týždňov. No a pokiaľ budete chcieť, môžete využiť niečo z toho, čo aplikujem ja sám. Takže každý jeden deň 0,04 litra vody na kilogram hmotnosti vypijem. Stravujem sa 100% rastlinnou stravou už viac ako 10 rokov. Denne 10 až 12 tisíc krokov v rámci prechádzky alebo nejakej túry. 40 klukov, 20 zhybov, robím dýchacie cvičenia podľa Vima hofa 3x30 opakovaní, hlboký výdych a nádych. Posledné, posledný mesiac a pol som zaradil aj otužovanie, ktoré som už spomínal vo svojich videách. Fantastická vec, nevedel som si predstaviť, čo to so mnou urobí, ale je to fantastické. No a pýtate sa rovnako aj na doplnky výživy. Už 6. rok od septembra do marca nedám dopustiť na tento koncentrovaný elixír uh, podľa starodávnej ajurvedskej receptúry. Volá sa to somraz je to koncentrovaný elixír z cesnakovej, zázvorovej a citronovej šťavy, jablčného octu a medu. Každý jeden deň uh, za lyžičku si šupnem, nájdete to u nás uh, v e-shope na www.studioikve.sk. Samozrejme, vitamín D, ja osobne túto 10 tisícovú dávku 3-4 krát do týždňa si dávam a mám teda D v poriadku. Samozrejme, vitamín C a zinok. Samozrejme, vytrvalo húžev na to a hlavne so záujmom sa učím aktívne, hľadám pravdu o tom, čo sa okolo nás deje. Hľadám múdrosti od múdrych ľudí, ako si upevniť svoju pozíciu zdravie v tomto chorom svete. Preto som sa aj tento rok konečne odhodlal na otužovanie podľa výmahofa. Hoffa. A Myslím si, že je na nás naozaj dať e, seba aj ten svet do poriadku a kto bude potrebovať e, či už nakopnúť, alebo inšpirovať, alebo povzbudiť, nasmerovať. E, nech sa páči, som vám k dispozícii. Viete, kde ma nájdete? Klinika zdravia, štúdio IQ v Nitre. Budem sa na vás tešiť.